Ahojte všetci! Dnes vás prevediem nádhernou krajinou Rumunsko plnou histórie, kultúry a prírodných krás. Od majestátnych hradov a malebných hôr až po pulzujúce mestá a poklady UNESCO, Rumunsko má čo ponúknuť každému cestovateľovi. Poďme sa spoločne vydať na túto úžasnú cestu a objaviť skryté klenoty tejto fascinujúcej krajiny. Bukurešť. Začíname v hlavnom meste Bukurešť, často nazývanom aj Malý Paríž východu. Bukurešť je zmesou starého a nového, kde vedľa seba stoja moderné mrakodrapy a historické pamiatky. Mesto je známe svojimi rozsiahlými parkmi, elegantnými bulvármi a impozantnými palácmi. Nezabudnite navštíviť palác parlamentu, druhú najväčšiu administratívnu budovu na svete, a prechádzať sa po starom meste plnom kaviarní a reštaurácií. Hrad Bran. Pokračujeme do Transylvánie, kde nás čaká hrad Bran, často označovaný ako Drakulov hrad. Tento gotický hrad sa týči na skalnatom úbočí a je obklopený hustými lesmi. Má dlhú a tajomnú históriu a je spojený s legendami o grófovi Drakulovi. Prechádzka po hrade vás prevedie úzkymi chodbami a komnatami, kde môžete predstaviť, ako tu kedysi žili šľachtici a rytieri. Transfgran. Pre milovníkov dobrodružstva a úchvatných výhľadov je Transfgran ideálnou voľbou. Táto horská cesta prechádza cez Fagarašské hory a je často označovaná ako jedna z najkrajších ciest na svete. Ponúka nespočetné množstvo zákrut, tunelov a mostov. Počas jazdy uvidíte úchvatné výhľady na horské vrcholy, jazerá a údolia. Nezabudnite zastaviť pri jazere Blea v nadmorskej výške 2034 metrov. Sibiu. Nasledujúca zastávka je v historickom meste Sibiu, jednom z najkrajších miest v Transylvánii. Sibiu bolo v roku 2007 vyhlásené za Európske hlavné mesto kultúry. Prechádzka po starom meste vás zavedie do úzkych dláždených uličiek, kde nájdete nádherné renesančné a barokové budovy. Námestie Piata Mare a Brukenthalovo múzeum sú nevyhnutné miesta na návštevu. Delta Dunaja. Delta Dunaja je jedným z najväčších a najzachovalejších riečnych delta systémov na svete a je zapísaná v zozname svetového dedičstva UNESCO. Táto oblasť je rajom pre milovníkov prírody a vtáctva, domovom viac ako 300 druhov vtákov. Výlet loďou po Delt umožní preskúmať jej krásy a zažiť nezabudnuteľné dobrodružstvo. Sigioara. Sigioara je malebné stredoveké mestečko v Transylvánii, známe svojím zachovalým historickým centrom. Je rodiskom Vlada Tepesa, známeho ako Drakula. Prechádzka po úzkych dláždených uličkách vás zavedie do minulosti, kde môžete obdivovať farebné domy a starobilé pamiatky. Hodinová väža a rodný dom Vlada Tepesa sú nevyhnutnosťou. Corvinov hrad. Corvinov hrad, tiež známy ako Huniadov hrad, je jedným z najväčších a najpôsobivejších hradov v Rumunsku. Nachádza sa v meste Hunedoara a je nádherným príkladom gotickej architektúry. Hrad je obklopený priekopou a má impozantné veže a mosty. Prechádzka po hrade vás prevedie nádhernými sálami a komnatami. Maramure. Región Maramure je známy svojou autentickou ľudovou kultúrou a tradičnými drevenými kostolmi. Táto oblasť je živým skanzenom, kde môžete vidieť tradičné drevené domy, farebné kroje a starobilé zvyky. Dediny sú ako z rozprávky s krásnymi drevenými bránami. Dedina Brsana je domovom jedného z najkrajších drevených kostolov. Sinaja a kláštor Sinaja. Sinaja, známa aj ako Perla Karpát, je krásne horské mestečko. Je domovom kláštora Sinaja a nádherného zámku Pele, jedného z najkrajších hradov v Európe. Prechádzka po zámockom parku a návšteva kláštora vás vtiahne do histórie a krásy tohto miesta. Cluj-Napoca. Cluj-Napoca je živé univerzitné mesto a kultúrne centrum Transylvánie. Mesto je známe svojou bohatou históriou, nádhernými kostolmi a múzeami. Návšteva botanickej záhrady a prechádzka po hlavnom námestí sú nevyhnutnosťou. A to je mojich top 10 miest, ktoré by ste mali navštíviť v Rumunsku. Každé z týchto miest má svoje jedinečné čaro a ponúka nezabudnuteľné zážitky. Rumunsko je krajina plná histórie, prírodných krás a kultúrnych pokladov, ktoré stojí za to objaviť. Dúfam, že ste si užili túto cestu po krásach Rumunska. Ďakujem za sledovanie a nezabudnite sa prihlásiť na odber môjho kanála, aby ste nezmeškali ďalšie videá. Majte krásny deň a vidíme sa na budúce.